spoznajte úspešného futbalistu. Miro Hill, ty máš nejaký rekord za sebou. Čo je to za rekord, ktorý ešte stále vlastne trvá? Mám najviac odohratých zápasov ako brankár slovenskej lige vlastne. S láskou k chalupárčeniu. Niektorí moji spoluhráči si kupovali drahé autá a ja som si postavil túto chalupu. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.